Vieš, čo rozhoduje o tom, či je parket plný alebo prázdny počas celého večera? Nie je to technika, je to playlist, ako ho vytvoríš. A ja ti v dnešnom videu ukážem, ako to robím ja. Ahojte, moje meno je Doky a vítajte u mňa v backstage, vítajte pri ďalšom videu, vítajte pri videu, kde sa chcem porozprávať o tom, ako tvorím playlisty ja. Je to celé zaobalené len tak zhruba, aby ste mali predstavu, lebo každý si tvorí svoj playlist alebo svoj štýl hrania podľa seba. Ja vám len chcem dať nejaký minimálny návod na to, ako to cca robiť, alebo ako to robím ja. A ako sa hovorí, playlist nie je len zoznam pesničiek, ale je to stratégia. Čo sa týka playlistov, vždy si treba povedať, pre koho ideš hrať, alebo aký event to je. Či je to svadba, firemka, nejaká party, poprípade hranie v klube. Čo sa týka svadieb, je to väčšinou veľmi široká klientela alebo široké obecenstvo, kde hráš povedzme od detí, veľmi často od malých bábetiek až po starších ľudí, 60, 70, 80 ročných, takže ten playlist musí byť naozaj vytvorený veľmi široko a veľmi univerzálne. To je základ toho, aby to bol úspech v ten deň, v ten večer. Rozdielme si to vizuálne. Event rozdielme zhruba na 4 časti, kde v prvej časti prichádzajú hostia, posadajú si, je tam nejaké to jedlo, občerstvenie a podobne. Prichádza druhá časť, keď prichádza k prvému tanečnému kolu. Tretia časť, taký peak time, alebo to najlepšie z toho večera, kde sú už ľudia uvoľnení a môžeš hrať najväčšie bangre, aké takéto eventy, samozrejme to treba prispôsobiť, sa dajú hrať. A potom už prichádza taký záver večera, alebo záver tejto noci, kde sa môžu všetci už uvoľniť, a môžeš bombovať v podstate viac menej všetko, je to už na tvojej fantázii, a čo ti ľudia zoberú a ostanú na parkete. Takže poďme sa pozrieť na to. Niekedy DJ zvykli tvrdiť, že keď hráš jedno kolo, tak nech je jedno kolo povedzme ľudovkové, potom nech je ďalšie kolo modernej hudbe alebo retro hudbe, potom ďalšie kolo nech je rock and rolly a takéto veci. No, ja som troška iného názora, ja to miešam úplne všetko, lebo najväčšie dropy, keď budete robiť medzi trackmi, tak je to prekvapivé pre ľudí a to ich hypuje k tomu, že čakajú na ďalšiu skladbu, čakajú, s čím ich chceš prekvapiť alebo čo im tam nabombuješ, takže ja to robím takto, nehovorím, že to je správne, mne sa to takto páči, ja mám skôr rád americký typ svadby, viac zahraničných vecí. Mám rád samozrejme slovenské, naše a maďarské, ale ja si idem hlavne americký štýl. Ja tam vidím v tej kvalite hudby čo najviac. Kľudne ma zjedzte teraz, ale ja ľúbim americký štýl svadby, zahraničné veci, veľmi tanečné. A používam jedno pravidlo, čo som už pred chvíľou spomínal, je to prekvapenie. Čiže stále treba hosti prekvapiť, preto robím obrovské výchylky medzi skladbami, veľké rozdiely medzi tými trackmi, lebo čím viac ho prekvapíš, tým viac je šokovaný a čaká na ďalší track, čo to bude. Čím ich tých prekvapíš a musíme si povedať, je čím prekvapiť, lebo hudby je toľko, že veľakrát, keď odchádzam z akcie, si hovorím, že sakra, toto som nezahral, toto som mohol, ale to tak mám vždy, lebo viac ako 400-500 skladieb za nejakých 10 hodín proste sa mi nezmestí viac do toho konkrétneho eventu. Čiže ja hrám za jeden večer zhruba 400 v priemere, možno 500 skladieb. Už som si exportoval pár playlistov a vidím, že 400 až 500 trackov zahrám za večer. Niekedy pri svadbe to zvykne byť aj viac. Poďme sa pozrieť teraz na to, čo je najväčšia chyba DJ-ov, ktorí začínajú, alebo tak, že nevedia si vytvoriť vlastný playlist, vlastný štýl. Treba sa oťukať, to v každom prípade je to o tom, že nabereš skúsenosť a budeš skúšať na ľudí. Ja, čo mám vlastnú skúsenosť, tak je to tá, že treba byť odvážny, netreba sa báť, keď tam vidíš 50 na 50, čiže 50 na 50 ako pol na pol, že 20 povedzme ľudí 20 ročných a 20 60 ročných, tak ten priemer je dosť náročný, ale treba hrať univerzálne. V tomto prípade možno ja by som volil univerzálny jazyk DJ-ský, ktorý je 90. možno 2000 roky, a samozrejme skúšať. Ja to tiež vždy tak skúšam, dám jeden track, nefunguje, i hneď to mením, počkám len
hlavný drop, to je možno minúta, minúta a pol, väčšinou u všetkých skladbách, najmodernejšie skladby ani nemajú 2,5 minúty, možno 3 občas, takže veľmi rýchlo to vieš vymeniť a treba to vymeniť a robiť obrovské rozdiely, čiže rýchlo to zmeniť, treba byť flexibilný a samozrejme nie je zlé mať aj záchranný playlist, kde vieš, že to bude určite fungovať. Ja rozdeľujem svadby a oslavy na dve kategórie, keďže väčšinou svadby sú organizované pol roka, rok, niekto až 2 roky dopredu, takže tam aj ty ako DJ máš oveľa väčšiu zodpovednosť za priebeh toho večera, toho dňa, takže tam ja odporúčam v každom prípade určite sa dohodnúť s nevestou a so ženíchom aspoň orientačne, akú majú oni predstavu o tom, akú hudbu by si oni želali na tú svadbu. Samozrejme, veľakrát je to troška uletené od nevesty a ženícha, lebo myslia veľmi často na seba, čiže oni si tvrdia alebo povedia, že oni nemajú radi toto, to nie je dobré, a ty ako DJ to vieš, že toto sú najväčšie bangre toho večera, alebo tak, lebo povedzme si na Slovensku, na našich eventoch Ego žijeme len raz, jedno z najväčších bangrov. Nehovorím, že sa bez toho nedá žiť, ale je to stále jedna z najväčších peciek na svadbu alebo nejaký ten event. Takže treba sa s nimi dohodnúť, urobiť nejaký sumárum, že čo hrať a čo nie. Niekto už má nejaký wishlist, že toto chcem počuť a potom sú aj blacklisty, že toto a toto nechcem počuť na našej svadbe. Čo úplne chápem, lebo niekto má možno zlé spomienky s niektorou skladbou, stalo sa mi to. Takže je to dôležité dohodnúť sa. Oslavy sú väčšinou troška uvoľnenejšie, je to jednoduchšie. Čo sa týka konkrétnych playlistov, nebudem vám ukazovať svoj playlist, lebo som prišiel na to, že v podstate to nie je podstatné, lebo ja mám vo svojich playlistoch brutálny bordel. Ja už idem väčšinou všetko z hlavy, čiže to vyhľadávam, takže ja nemám nejaký konkrétny playlist, kde by som mal rozdelené, povedzme, že podľa tempa, alebo podľa harmónie, alebo podľa štýlu hudby. Čiže ja si playlisty tvorím zhruba tak, že nedávam do jedného playlistu alebo do jednej zložky si nedávam 400 skladieb. Veľmi veľká chyba je to, keď si dáš do jedného playlistu veľmi veľa trackov, že musíš veľmi veľa scrollovať, keď chceš niečo nájsť. Čiže odporúčam 20-30 trackov do jednej zložky dať, môže sa to rozdeliť podľa tempa. Väčšinou to ja možno dávam zoraďovať podľa tempa a podľa tempa skáčem. Chodím svoje staršie exportované playlisty, to vám môžem ukázať v ďalšom videu, keby vás to zaujímalo, ako sa to robí. Samozrejme v programe Serato, lebo ja používam Serato software, takže toto je môj návod, alebo toto je moje tajomstvo, ako to riešim ja. Nezabudni dať like, nezabudni dať koment, budem ti za to veľmi vďačný, aby sa toto video troška pohlo medzi ostatných. YouTube algoritmus to miluje a ako som spomínal v predošlom videu, budem rád, ak navrhnete nejakú tému a dúfam, že toto video ti pomohlo, aspoň troška. Keď máte nejaké otázky, kľudne píšte do komentu, ako náhle budem vedieť, vám odpíšem a majte ešte krásny deň. Vidíme sa, čaute.